Dnes sa vracia rodina Hrodinovcov. Večer sa totiž rozbehne premiéra tretej série obľúbeného seriálu Naši o úsmevných starostiach obyčajnej rodiny. Jej hlavou, populárnym televíznym otcom je Marián. Tak sa volá aj na obrazovke, aj v civile. Ako zvláda otcovské povinnosti na oboch stranách, zistíme práve teraz, keďže ho máme v štúdiu. Marián Miezga alias Marián Rodina, vítajte u nás v štúdiu. Pekný deň prajem. Ako teda zvládate otcovské povinnosti v tej novej sérii našich? Lebo chalani rastú ako z vody. Už normálne, ja si pamätám, že začínali ako takí drobci a teraz už sú veľkí. Drobci začínali. No? To, ja som ich vlastne skoro aj nespoznal. My sa po roku videli a keď som ich zbadal, že to narástlo. Oni sú už vlastne, ten najstarší je väčší ako ja. Myslím, že aj ten najmladší sa doťahuje na mňa, takže oni sú už brutálne veľkí. Ja som ich ani nespoznal. Ale sú stále príjemní. No dokedy sa to bude dať takto ťahať? Lebo oni vyrastú, budú z nich dospelí chlapi. Čo potom? Jak sa to slúži? No potom nastanú diely, kedy ja budem doma s manželkou a budeme takéto veci nejaké riešiť. A to už bude iný žáner tým pádom. To ja neviem. Dobre, zostaneme teda pri týchto našich, pri tej tretej sérii. Pribudnú tam aj nové postavy, že sa to trošku opäť rozrastie. Môžete trošku prezradiť? No tak máme tam stálych členov rodiny, to je vlastne Dada Sanitrová, ktorá hrá moju svokru, Peťo Šimu svokra, teda môj svokor. A chalani samozrejme už majú frajerky, takže... Všetci traja? Všetci traja už majú frajerky. Počkaj, ale ten... Koľko máte najmladší? Najmladší, ide na druhý stupeň, zmenil školu. Samko. Koľko má rokov teraz Samko? No Samko... Akože. Samko má teraz akože, by som povedal, tak približne zhruba cirka okolo tých... Presne tak. 10, presne, alebo tak. Akurát na frajerku slovo. Alebo ceca hore, dole, plus, minus. A už teda aj on má frajerku tým pádom. Samozrejme, že má. Tak ja už som mal v škôlke, tak prečo on nemôže mať na druhom stupni? Nie je to nejako skoro. Tak ide po co bych šlapaja. To aj doma prejde, deťom, toto? Čože? Doma? Deťom prejde, toto? Samozrejme, pri chlapcoch áno. No, ale trošku sme prerušili tie ďalšie nové postavy, tie frajerky sme spomínali. Kto tam ešte pribudne? No, pribudne stále tam je Andrea Karnasová, ktorá hrá kamarátku mojej ženy a Maťo Nahálka, ktorý je môj kamarát. Mm-hmm. Ako sa spolupracuje s chalami? Keď už ich toľko ohovárame, nie sú tu, tak môžeme akože smelo do nich? Fantasticky, fantasticky. Oni sú vždy pripravení, ale to teraz naozaj hovorím úplne, úplne úprimne, pretože oni sú naozaj pripravení. Strašne veľa textu a myslím si, že v tejto tretej série majú o mnoho viacej textu, ako som mal ja s Luizou. Naozaj, a oni boli vždy, každý deň pripravení a pripravení. Oni do toho išli úplne na začiatku ako neherci, ak si dobre spomínam. Už naozaj 3 roky, to už naozaj, ja si pomaličky nepamätám. Sú z nich už herci? No ja si myslím, že pomaličky... Keď to tak akože tak s odstupom trošičku... Samozrejme, no tak akože už aj maniere majú nejaké svoje také, ale nie. Normálne stávajú sa z nich akože herci, všetko chápu, keď im režisér povie. Tak ono to začínalo tak veľmi pomaličky. My sme mali čítačky predtým, ešte pred prvou sériou, aby sa postupne vlastne dostali do toho celého a už je to, myslím, sú zohraní. A nepokazila ich popularita? Lebo ja som ich videl na Jojke v meste ešte, myslím, v lani a teda oni by, hádam, aj s ochrankou mali chodiť, tých chalani. Oni keď sa objavili vonku, tak okamžite všetky pubertiačky okolo ako osy na nich. Toto je ono, to sú, jak boli tie mladé kapely. Ja si ale nevšímajú. No tak pubertiačky, no tak si musia všímať takých, ktorí sú im rovné, tak ako rovní, tak neviem, no áno, a užívajú si to a ja im to prájem zatiaľ. Mm-hmm. Kam sa poberie dej tej ďalšej, tretej série? Riešia sa tam samozrejme také všelijaké problémy, tento raz to vraj budú aj také delikátnejšie problémy, aspoň čo som čítal. No, neviem, už si to až tak moc nepamätám, ale nie, no tak akože najstarší syn začne pracovať, teda vlastne študovať na vysokej škole a začne pracovať, pretože sa musia aj o seba postarať, tomu tak nevychádza. No a stredný a najmladší, no tak tí majú frajerky, tak v tomto sa nejako vlastne rozkúkávajú, že ako to celé funguje a že či je to tá práva, alebo to nie je tá práva. Dokonca sa tam objaví aj kamarát, tak trošku inak orientovaný vraj, kde mama z toho hotová. Áno, áno, ale si myslím, že úplne neškodný a Ráho tiež jeden veľmi dobrý týpek. Známy alebo neznámy? Tiež je to neherec? Alebo ako to je? Myslím, že on študuje niečo. Ja som si teraz nie 100% istý, ale ako myslím si, že on študuje. Mm-hmm. Čiže on sa tam podľa všetkého naozaj len tak myhne. Ako vychádzate so seriálovou manželkou? Myslím v reáli, ako tak ja viem, že zahráte čokoľvek, keby vám povedali, že sa treba pobiť, tak sa budete biť, ale tak ako si myslím, pomimo kamery. No fantasticky, akože vidíme sa tak raz za rok, keď točíme našich a keď sa stretneme, tak sa pozdravíme, ale akože Luisa je úplne príjemná, stretli sme sa v nejakých reláciách, sme sa nejakých stretli, takže úplne v pohode. Je pri nakrúcaní takéhoto zábavného seriálu aj zábava na tom placi?
je. Či sa človek pobaví pri tom? No, ono je to trošku aj drsné, pretože od rána od 6.00 točíte do nejakej 4.00, potom sa ponáhľate ešte do divadla, zahráte predstavenie, musíte sa ešte učiť štos, ďalších vecí, papierov na ďalší deň scenárov, ale je popri tom aj sranda. Keby tam nebola tá sranda, tak akože to veľmi pomaly ubieha, to by bolo aj cítiť, takže naozaj sa pri tom aj zabavíme. Čiže mohli by sme sa nejakých pokazených scén dočkať, nie nejakých veselých, zábavných? Toto by som chcel, lebo ich je tam, bolo ich tam hodne, si myslím, takže ako, to by bolo zábavné. Takže nejakú silvestrovskú časť, ale to musí režisér. Áno, to musí ešte zvážiť. Inak, keď sme hovorili o tých pokazených scénach, vraj aj tie dobré scény sa nakrúcajú na niekoľkokrát, že to nie je tak, že niečo odohráte, dobre, režisér povie vybavené, ideme ďalej, ale že sa to z viacerých uhlov, z viacerých kamier. Samozrejme, spredu, zozadu, na jednu stranu sa nedá točiť, pretože tam je zlé svetlo, proste, takže musí sa detaily, polodetaily, celky, takže áno, ide sa jedna scéna na niekoľkokrát a niekedy sa tam aj vymyslí nejaká vtipná bodka napríklad, takže aj to tam niekedy tak zafunguje. No my sme hlásili, že poviete, čo aplikujete zo seriálu doma vo vlastnej rodine, ja vidím, tak na to sme zvedaví. No, lebo máte tiež dvoch synov, plus minus v takom veku. Áno. No čo aplikujem? No tak aplikujem hlavne to, že aby ma rešpektovali ako hlavu rodiny. Ten úsmev znamená, že to sú len snahy, alebo sa to darí? Darí sa to. Ja si myslím, že ja mám poslušných synov, takže sa to darí. A doma si chlapci neskúšajú nejaké repliky, čo videli v seriáli, toto na vás skúšajú? Oni to môžu pozerať tak jedným očkom a takých maximálne 10 minút, pretože jeden je školopovinný, takže musí skoro spať do postele, takže je taký nadurdený, keď to nemôže pozerať celé. Ale... Myslím, že máme archív Jojky, to tam nájde. Len ešte nevie, ako sa to prepína, ten archív Jojky, takže budem musieť dať manuál. Dobre, tak si teda rozhodne nenechajte ujsť z našich. Dnes sa začína, myslím, dvomi časťami za sebou. Nech sa páči. A uvidíme, ako sa to celé rozbehne. Ďakujem za návštevu štúdiu. Tešíme sa.